Tak som si poukladal, kým sa uploadlo video, poukladal som si karty podľa tímov a poďme na druhú polovicu boxíku. Boxík sa mi zatiaľ veľmi páči. Aj keď už nevedia, čo by za to pýtali, je to každý rok drahšie a drahšie. Tak je to Antiniemi, Matt Niskanen, ex-tučniak, Brandon Sutter, tučniak, Kyle Okposo a je tu kanvaska Program of Excellence. Myslím si, že toto je vzácna karta. Je to Canvas Program of Excellence Anthony Duckler, čiže pre New York Rangers. Myslím si, že výborná karta. Patrick Maroon, P.A. Paronto a Jonathan Huberdeau. Huberdeau teraz zostáva od Jagra na striedačke Čočku. Som videl na prvom zápase, jak sedeli spolu na striedačke, jak mu tam niečo vehementne Jarda vysvetloval. Hold, chlapci dostali učiteľa. Ideme na ďalší. Brian Jonta, aký zaujímavý dres. Anthony Stralman, Nick Bonino. A je tu Young Guns, brankár vždycky poteší. Andrej Vasilevský, možno z neho niekedy niečo bude. Dobrá karta. Danny Briere, Oliver Ekman-Larsson, Sidney Crosby, poteší aj Radovečka, Nathan Belio. No, mne sa páči ten box, fakt sa mi páči. Patrik Berglund, Lee Stempniak, John Mitchell, Brad Richards retro za Chicago, to je pekná karta. Zdeno Chára, Dave Bolland, toho mám tiež v týme, ale on je zranený teraz. Matt Stajan a Clark MacArthur. Myslím v tom svojom fantasy týme. Naozaj to odporúčam, ako mňa to chytilo teda úplne poriadne. Každé ráno, keď stanem prvé, čo pozriem, tak sú tie, jak hrali moji hráči. Patrick Hornqvist, tučniak, Michael Stone a teraz je tu checklist pre Montreal. Takže PK Subban, Price, toho tretieho nepoznám, priznám sa, Pacioretty. Takže to je pre Tomáša. Phil Kessel, Nováčik, Rocco Grimaldi. No ja ho nepoznám. Zase je to Nováčik za Panthers. Už mi to trošku podozrivé. Mikael Bettker, Andy Green, Matt Zuccarello. Niektoré sa fakt tak blbo trhajú. Jo, ale užívam si to. Alec Martinez, Sean Couturier, Mason Raymond, Curtis McElhinney a zase krásny Judy portrét. Teraz pre Edmonton, Taylor Hall, by som povedal jeden z najlepších hráčov toho týmu. Keď nie najlepší. Toto sú krásne karty, ty portraits. Braden Holtby, to je môj brankár, moja jednička. Evgeni Nabokov, ten už skončil, a Jussi Jokinen. Aj Jokinena mal v týme. Mimochodom v tej Fantasy League vediem. Jo, a užívam si to preto, lebo sme dlho nemali break so mnou, takže som veľmi rád, že to vyšlo aspoň takto. Niklas Backstrom, Patrice Bergeron, Nick Leddy a je tu ďalší Young Guns, Brett Ritchie za Dallas. Ryan Miller, Martin Erat, ten nemal odchádzať z toho Nashville, neviem. Odtedy nejak pohasol. Riley Sheehan a Antti Ranta. Neviem s tým Martinom Eratom, čo sa stalo. Jak odišiel z toho Nashville, možno to tam všetko na ňo hrali, možno preto bol taký produktívny, ale odtedy sa pretrápil už asi 2 tímami a je mi ho ľúto. Charlie Coyle, Chris Neal, Matt Molson a máme tu kanvasku zase Edmonton, David Perron. Jo, lenže David Perron už je u nás, že? V Tučňákove. No ale toto je ešte karta edmontonská. Ešte je tu všetko Edmonton. To sme teraz osvietilo, že je u nás. Dobré ráno, stará mama. Mike Ribeiro, Ryan Callahan,
Fredrik Andersen a Tomáš Hertl. Tak ten tiež poteší aj na radovke. Aj keď tiež sa Tomášovi moc nedarí. Asi sa mu snažia všelijak pomôcť všetci, ale tak syndrom druhej sezóny im neobyšiel, bohužiaľ. David Perron znova. Mika Zinajebat, Viktor Fast, Erik Haula, tomu sa celkom darí. A je tu Matt Molson, U11. To bude zase nejaká takáto retro, dokonca červená, neviem, naozaj nemám naštudované, aké karty sú hodnotné v tom boxe, tak mi potom dáte vedieť. Zach Bogosian, toho mám tiež v týme, Christian Ehrhoff a Ryan Strom. Tak ešte máme 4 balíčky. Tak je tu Brice Salvador, Dustin Tokarsky, ten čo vytlačil Neuwirtha, Cam Atkinson, Sven Berchi, Willie Mitchell, exkluzívka, druhá exkluzívka, tak teda neviem, či tam majú byť dve, 97 zo 100, neviem, či to nie je štandard. Willie Mitchell, no zrovna nič moc hráč, ale dve exkluzívky, OK. Tuukka Rask, Ben Bishop a Alexander Burrows. Posledné 3 balíčky. Craig Smith, Tomáš Tatár, no mám Detroit mimochodom, takže Tatárku. Jeremy Ginla a je tu za Calgary Josh Joris, myslím si tiež dobrý hráč, ktorý celkom hráva teraz stabilne. A je tu zase pre Tomáša Montrealčan, Carey Price, tiež poteší. Dmitri Jaškin, Karel Hagelin, tiež ho mám v týme, Scott Hartnell. Posledné 2 balíčky z boxíku. Neviem ani čo z tohto boxu čaká, takže ani neviem, či už sme všetko vybrali, alebo ešte niečo čaká. Leo Komarov, Sam Gagné, Gustav Nyquist a je tu portrét Washington Capitals. Evgeni Kuznecov, tak toho mám tiež v týme. V tom mojom fantasy. Takže toto je niečo pre Mareka. Evgeni Kuznecov, rookie. Martin Havlát, už som sa presťahoval. Marc-André Fleury, Justin Abdelkader a Cody Franson. No vidíte, a Jágr zatiaľ ani na radovke. Hlavne, že mi ho vytýkáte do keľu, ale abych ho potreboval aspoň na radovke, lebo to sú tie najhoršie karty, čo sa najhoršie sáňajú, aspoň pre mňa. Andrew Shaw, Derek Roa, Viktor Hedman, Ryan Kessler, Viktor Rask nováčik z Carolinu, Brad Richards, Jordan Staal a Tomáš Jurčo. Takže Jágr sa nekonal, hoši. Takže keď ho niekto má, tak mi ho prosím nasmerujte. Díky.